Milí diváci a diváčky, vítame vás pri druhej relácii, ktorú sme si pre vás pripravili v Slovenskej asociácii športovej psychológie ako náhradu za konferenciu Psychológia v športe, ktorú sme tento rok 2020 z dôvodu karanténnych opatrení museli nakoniec zrušiť. Moje meno je Michala Bednáriková, som prezidentkou Slovenskej asociácie športovej psychológie a som športová psychologička. Diskusiu povediem spoločne s kolegom, športovým psychologom Petrom Kuračkom. Zároveň medzi nami vítam hostí, ktorými sú Veronika Vadovičová a Marian Gáborík. Veronika Vadovičová je slovenská paralympijská reprezentantka, zúčastnila sa 5 paralympijských hier, na ktorých vybojovala 5 paralympijských medailí, z toho 3 zlaté. Pracuje v športovom centre polície ministerstva vnútra a jej trénerom je Milan Goleňa. Popri svojej športovej kariére vyštudovala 2 vysoké školy a zároveň aktuálne študuje na Fakulte telesnej výchovy a športu trénerstvo. Čo je ešte asi zaujímavé povedať, že v roku 2017 v rámci Svetového pohára, okrem toho, že vyhrala 4 zlaté medaily, tak tiež stanovila 4 nové svetové rekordy. A vďaka tomu to úspechu sa stala najlepšou paralympioničkou sveta za február roku 2017, ktorú vyhlasuje každomesačne a aj každoročne Medzinárodný paralympijský výbor. Náš druhý host Marian Gáborík, určite všetci poznáte, člen generácie, ktorá písala dejiny slovenského hokeja. Začínal v seniorskom hokeji už ako 16-ročný v Dukle Trenčín. Ako 18-ročného draftovala Minnesota Wild z 3. miesta v prvom kole, čo je myslím doteraz najvyššie postavený slovenský hokejista v drafte kanadsko-americkej NHL. Prešiel 5 klubmi v NHL, okrem Minnesota to boli New York Rangers, Columbus Blue Jackets, Los Angeles Kings a posledný Ottawa Senators. Víťaz Stanley Cupu z Los Angeles, kde v playoff bol najlepším strelcom vyraďovacej časti so 14 gólmi, ak sa nemýlim. Veľa zápasov absolvoval v slovenskej reprezentácii. Člen legendárneho útoku Hossa Dimitra Gáborík. Takže je pre nás cťou, že môžeme privítať týchto dvoch hostí. Našou témou, ako sme vám dopredu povedali, je téma zmeny. Zmeny, ktorou športovci prechádzajú vlastne počas celej svojej športovej kariéry. Tak ja by som začala tak zľahka, že akými zmenami ste museli vy prejsť vo svojej športovej kariére? Tak ja už sa venujem tomuto športu cez 23 rokov a tých zmien bolo niekoľko a oni neustále aj sú. Ja tomu hovorím, že sú také makrozmeny a mikrozmeny. Také tie makrozmeny to boli asi zmena trénera, zmena strelnice, ktoré prešli nejakým takým prirodzeným vývojom a prirodzeným postupom, čo si čas aj okolnosti asi pýtali. A potom sú také zmeny malé, ktoré musíme každodenný tréning alebo súťaž stále nejak meniť alebo upravovať alebo akceptovať. Takže tie zmeny v športe sú asi neustále. No, u mňa celkovo myslím, že u hokejistov je to, dá sa povedať, že podobne. Prvýkrát počujem toto, že makrozmeny a mikrozmeny, ale dáva to naozaj zmysel. Či už ako 16-ročný, keď som prešiel z juniorského hokeja do seniorského, to bola veľká zmena, predsa len ešte ako 16-ročný je si decko ešte a ideš hrať za chlapov a máš tam dospelých ľudí, ktorí ťa zoberú do toho kolektívu a učíš sa nielen na ľade, ale dôležité je aj učiť sa mimo ľadu a skôr dospievaš, by som to nazval. No a potom v 18, keď som odraftovaný, tak som išiel vlastne do Ameriky, to bola obrovská zmena. Celkovo iná kultúra, iný hokej, jazyk a takisto proste zrazu mladý chalán podpíše veľký kontrakt a každé 2 týždne neuveriteľné peniaze, čo mu chodí na účet, takže tiež s tým
manipulovať nebolo jednoduché, ale mal som dobrých ľudí okolo seba, samozrejme hlavne rodina a takisto nejakých advisorov, čo mi radili. No a potom prídu rôzne zranenia, prídu úspechy, prídu neúspechy, takže, takže tých zmien je naozaj veľa a dá sa o tom rozprávať veľmi veľa, takže. Ktoré z tých zmien boli pre vás také najdôležitejšie a možno aj najťažšie? Tak pre mňa najdôležitejšie, najťažšie, ono ťažko povedať, pretože skôr tie možno tie mikrozmeny, tie malé zmeny, na ktorých veľmi záleží. Ja som si tu najprinesla pár obrázkov, aby sme to mohli pustiť. Tak práve tu na je jeden obrázok, tie zelené čiarky, to sú tie trajektória, keď mierime, že čo to znamená, čo to robí. A keď ja spravím niečo na puške, nejakú malinkú zmenu, tak tú trajektóriu mi úplne zmení. Tu na je to tak, jak by to zhruba malo vyzerať. Môžeme dať ďalšiu fotku. Tu na je to, stále je to v desine, stále je to dobrá rana, ale už je to 10-4 myslím a to už dosť v súťaži znamená. A je tam ozaj len nejaký milimetrový posun v bodke, ktorá sa zvýšila a zrazu tá trajektória sa úplne zmenila. Čiže ja si na tie zmeny musím dávať veľmi veľký pozor. A skôr možno tie sú tie dôležité pre mňa, pre môj šport, ako tie makrozmeny, ktoré vyplývajú z nejakého toho posunu, ako keď som musela zmeniť trenera alebo zmeniť strelnicu. To je skôr o tom, že správne to načasovať a spraviť tie zmeny vtedy, kedy treba ich spraviť. Že ak som správne pochopil, tak malá zmena v niečom, to je jedno, možno technická, alebo možno nejaká mentálna, spraví veľkú zmenu v tom výslednom výsledku. Efekte. Áno, tam na tom celkovom počte výsledkov to môže spraviť 3-4 body, čo je možno rozmedzie nejakých 20 miest. Čiže tá zmena je veľmi dôležitá. A čo by som ja chcela povedať k tomu, že ja, keď robím nejaké zmeny, akékoľvek, či už sú to tie malé zmeny, väčšie zmeny, tak vždy si nechávam ten krok aj späť. Aby som sa, alebo ja tomu hovorím, taký nultý bod, z ktorého sa ja potom idem buď vľavo, vpravo a skúšam pokus, omyl, či to vyjde, či to nevyjde. Čiže ak je tá zmena, alebo tá zmena môže byť aj zlá, nesprávna. Takže je dôležité, aby som sa mala vždy kam vrátiť a zase skúsiť inú cestu. Dobre, Veronika, čiže ty si hovoríš vlastne o tých zmenách, ktoré súvisia s tým, ako sa rozhodneš veci meniť. Čiže to je také vedomé, ale niekedy prichádzajú aj také zmeny, ktoré súvisia s tou športovou kariérou. Majo, ty si spomenul zo pár z nich. Prechod do seniorskej kategórie, bol som zrejme najmladší. Potom samozrejme prechod do NHL, bola asi veľká zmena. Sú ešte nejaké ďalšie, takéže významné? No, tie zmeny, v podstate, keď idem trošku do detailov, keď som išiel vlastne v tých 16 hrať za tých chlapov, tak mal som obrovský rešpekt. Som sa trošku aj bál toho, že ako to bude, ako predsa len vtedy ešte to bolo. Teraz už je to trošku iné, čo sa týka tých starších hráčov, ako sa správajú k mladším hráčom. Nehovorím, že vtedy to bola šikana, ale tí starší hráči, veľa tých starších hráčov dalo tým mladým pocítiť, že áno, si tu mladý, musíš robiť toto, čím som nemal problém, ale niekedy už to začalo byť také, že trošku nepríjemné. Ale naozaj som mal veľa chalanov, ktoré mi pomohli a nejakým spôsobom ma zobrali pod svoje krídla, aby som hlavne mimo toho ľadu, aby som sa nejakým spôsobom obrnila, aby mi to pomohlo na ten prechod do NHL, čo naozaj som veľmi rád, že som zvolil túto možnosť ísť namiesto toho, aby som išiel hrať do juniorky do Ameriky, tak som vlastne zvolil možnosť hrať za Ačko, za seniorov v Trenčine. A to mi veľmi pomohlo, aby som sa prichystal na ten mužský hokej a na tú celkovú mentalitu tých dospelých. Takže ako 18-ročný už som mal, keď som išiel do NHL, tak už som mal takú výhodu, že už som za tých chlapov hral. A v tomto ten
tá zmena, ten priebeh toho celého nebol až taký drastický, ako keby som naskočil z juniorského hokeja rovno do NHL. Uh-huh. Takže to bolo veľmi dôležité. A, no a potom v Amerike predsa len je to nový svet, je to niečo iné. Bol som, ako si hovoril, draftovaný z tretieho miesta a ja som si vedel, že ten prvý tím spravím a že rovno naskočím do NHL, to sa aj podarilo. No a s tým prichádzajú rôzne tie zmeny, čo je zmena toho systému. Áno, ja som bol vyložene ofenzívne založený hráč a som mal v hlave len strieľať góly a na tú stránku z tej defenzívnej stránky to nebolo až také bohoviaké, takže som sa musel aj takéto veci učiť a zmeniť nejaký ten svoj štýl hry do určitej miery, aby som dokázal si tú svoju robotu robiť aj dozadu. Takže tam to bolo veľmi dôležité. Mali sme trénera Žaglemer, ktorý bol defenzívny coach a ten ma naučil veľmi veľa. Samozrejme, trvalo mi chvíľku, aby som sa dostal do toho, aby som to naozaj začal vnímať, lebo to bolo pre mňa úplne niečo nové, hrať trošku iný systém a tak som sa to musel naučiť riešiť za pochodu. Takže naozaj si myslím, že som, ako som začal vlastne, ako 16-ročný, keď som hráčal za tých chlapov, tak som si myslím, že oveľa rýchlejšie dospel ako možno iní takí tínedžeri v mojom veku. Určite, myslím, že šport veľa v tom pomáha, aby mladý človek rýchlejšie dospel, ak má to správne vedenie. Niekedy sa nám stane, že prechádzame zmenami vo svojom živote, v športovej kariére, ktoré v tom danom momente vnímame ako negatívne, ale s odstupom času na ne zmeníme pohľad, lebo nám možno niečo priniesli, čo v tej chvíli sme až tak nevideli. Máte takúto skúsenosť nejakú? Môžete o nej viac povedať, ak áno? Tak ja možno tiež pred pár rokmi, keď som menila trénera, už som vedela, že už sa nemám kam posunúť, že je to stále na jednom mieste, že stagnujem, ale stále som sa tomu bránila a hľadala som spôsoby, ako sa posúvať, ale bez tých zmien, alebo bez toho zmeny toho trénera. Mne to možno trvalo aj rok, kým som pochopila, že musím spraviť tú zmenu. Mm-hmm. A ťažké to bolo vtedy, v tom období. Rozmýšľala som, čo budem robiť, jak to bude zmeniť aj strelnicu, aj toho trénera, aj kolektív. Čiže ten prechod bol taký dlhší a potom aj to zvykanie si na to nové, ale po pár mesiacoch som si povedala, že bolo to výborné, stretla som nových ľudí, posunula som sa ďalej, zrazu som aj výsledky začala mať oveľa lepšie. Bolo to, trvalo to dlho a potom som si povedala, že prečo som to nespravila aj skôr. Tak veľakrát, keď ten tréner, tí hráči si niekedy myslia, že ten tréner mu krivdí a chce mu zle, ale potom po čase zistí, že možno naozaj mal pravdu. A znova sa vrátim k tomu Žakovi Lemerovi, ktorý bol trénera, myslím si, že najlepší tréner, akého som kedy mala. A on bol výnimočný v tom, že dokázal čítať tú hru bez nejakých ešte vtedy veľkých technologických prístupov, aké majú teraz, čo aj tie už tie videá rozbory alebo takéto veci. No a on veľakrát hovoril, že musíš to robiť takto a takými nejakými vecami, ja neviem, spravil som chybu, nepostavil na presilovku alebo tak. Takže ma tak panišoval nejakým spôsobom, aby som si to uvedomil, že áno, musíš hrať tak ako sa to má hrať a nie nejak po svojom. A potom s postupom času som si uvedomil, áno, že veľakrát mal pravdu, ale v tej danej situácii proste vo mne to vrelo. On bol najhorší, som ho jednoducho neznášal, ale naozaj s postupom času som si uvedomil, že mal pravdu a že ma to zase posunulo niekde inde. A potom som rozumel, že čo chcel tým naozaj povedať. A potom sa ti tie zmeny ďalšie, ktoré prichádzali a ten jeho prístup vnímal ako priateľnejší, že bol bez takej silnej emócie odporu?
Ale áno, ja si myslím, že potom som to začal chápať už viac a viac, ale vždy bývajú veci, ktoré možno v tej danej chvíli ty s tým nesúhlasíš a že nemá pravdu a potom si veľakrát uvedomíš. Ale zase na druhej strane veľakrát sa aj ozrkadlilo, že nie už pri tom trénerov alebo pri nejakých iných tréneroch, že vtedy som to videl ako, že nemá pravdu a s odstupom času som to stále videl, že nemá pravdu. Jednoducho to potvrdilo, že bolo to tak, ako som si ja myslel, alebo niekto iný a nie ako on. Uh-huh. Ja by som na to ešte nadviazal, lebo s veľa športovcami sa o podobnej situácii rozprávam. Prídu futbalisti alebo hokejisti, že tréner ich kritizuje, že nemajú s ním dobrý vzťah, že im proste nadáva, alebo že je k ním ako keby nespravodlivý, že mňa kritizuje a druhý, keď spraví niečo podobné, tak jemu nepovie nič. Čo by si možno ty poradil takým hráčom v podobnej situácii? Tak tréner, ako sa hovorí, že má vždy pravdu, ale veľakrát tak nie je, ale toho trénera treba rešpektovať a v podstate si uvedomiť, že je to ako u mňa, teda z hokeja, je to tímový šport. A keď jednoducho niekto nepočúva jeho pokyny alebo robí si tam, čo chce, tak potom výsledok bude taký, že nebude hrať. Na druhej strane tí tréneri majú takú nevýhodu, že za zlé výsledky nevyhodia hráča alebo celý tím, ale vyhodia trénera. Takže tá trénerská stolička naozaj je to veľmi ťažké povolanie a práca. Ja by som si nevedel predstaviť byť tréner, ani by som nechcel. A naozaj im nie čo závidieť. A ten tréner musí byť aj psychológ, predsa len v NHL máte 82 zápasov. A namotivovať ten tím a proste vedieť, že kedy, čo, ako povedať, lebo nemôže ten tréner prísť do kabíny a pred každým zápasom, pred každým trénerom, tréningom povedať to isté, aby tých hráčov namotivoval, lebo proste to je normálna vec, že sa to celé obkúka a potom ten tréner stráca rešpekt medzi tými hráčmi, takže nie je to jednoduché. V dnešnej dobe deti, respektíve rodičia sa veľa vletú do nejakého takého, že chcú byť tréneri, že má tam hrať, musí hrať, alebo sa strašne do toho tých doma prídu deti, prídu domov z tréningu alebo z zápasu a im proste hovoria, hento si má robiť, alebo proste sa tam hádajú na tribúne, že ten by mal hrať, ich syn by mal hrať, ten by mal hrať, takže moc sa do toho podľa mňa nejak zažierajú a ovplyvňujú tie deti. A nedávajú im taký, že skôr im povedia, že tréner robí zlé a nie namiesto toho, aby ho možno počúvať tréner a rob to, čo tréner káže. A veľakrát sa to stretáva s takým, že to dieťa naozaj nevie, koho ma počúvať. Hm. Myslím, že obidva, ja sa Peťo nie, stretávame s takouto situáciou. A nie je to len teda v tímovom športe, je to aj v individuálnych športoch časté. Tá spolupráca v tom trojuholníku tréner, rodič, športovec je strašne dôležitá. Keď pokiaľ ten trojuholník funguje, tak potom aj ten mladý športovec sa môže rozvíjať. Ale ak to nefunguje, ten jeden vrchol, tak je to potom veľmi ťažké. A hlavne ešte to som chcel povedať, že veľakrát rodičia chcú hrať ten šport viac ako tie deti, že jednoducho ich veľakrát nútia do niečoho, možno čo oni až tak necítia a potom to dieťa, keď na začiatku možno ten šport úplne milovalo a potom, keď sa do toho obujú rodičia a musíš a proste musíš robiť extra, proste nedávajú im nejaký takú voľnosť, aby si to naozaj tú lásku tomu športu zanechali a pokračovali v tom, ale tým, že ich nútia veľakrát do toho a pozri sa, koľko zarába henten, pozri sa henten NHL, už ich vidia už niekde inde a tým, že ich nútia do toho, tak automaticky proste reflex je to, že mne už sa to nechce, ja už tam nechcem ísť na ten tréning alebo na ten zápas, takže taká tá plynulosť, taká tá voľnosť mi tam trošku v dnešnej dobe chýba, že majú
aj tá doba je iná, proste sú sociálne siete, Facebooky, počítače, nechodie sa hrávať von a tak ďalej, takže, ale mi tam trošku chýba taká tá, že to je hra jednoducho, to není, že musíš proste, že musia sa baviť tým športom, ako ja to hovorím za seba v tom hokeji a určite to musí, je to aj, asi aj v iných športoch, teda aj v tých individuálnych. Hej, verím, že to je v každom športe. Ako sa u vás dvoch vyvíjala vlastne vaša motivácia? Ako ste si budovali vzťah športu, ktorý robíte? Ako ste si ho vyberali možno? Ja som v rámci zdravotných mojich problémov nemala so športom v detstve nič spoločné. Uh-huh. Ja som len pozerala formule a možno olympiádu, nejaké lyžovanie, ale aktívne som nič nerobila. Uh-huh. Ja som bola aj oslobenená zo telesnej výchovy. A keď som prišla na gymnázium, na Mokrohajsku, tak zrazu som musela začať cvičiť. Pre mňa to bolo niečo nové a tak som na prvej hodine telesnej výchovy sa mi prasklo rebro. A ako boli tam zaujímavé príbehy. Ale ja som mala v sebe to ja som cvičila rehabilitačné cvičenie. Uh-huh. Ale chcela som vždy niečo viac. Uh-huh. A keď prišiel a možno, že môžem ísť do športového klubu a môžem začať nejaký šport, tak pre mňa to bolo celkom zaujímavé. A práve pri tej streľbe to bolo o tom, že som sa videla tie výsledky a ja som si každý terčík zo tréningu odkladala a zapisovala si výsledky a vždy tréning od tréningu som chcela byť lepšia a lepšia. A ja som si tú streľbu stále nejak predstavovala cez tie formule, jak som to prežívala, uh-huh. jak musia sa sústrediť pretekári alebo piloti formul, tak ja som sa sústredila na tú streľbu a rozmýšľala som, že čo robím, keď strelím desinu, čo robím, keď spravím zlú ranu. A to bola nejak tam pre mňa tá motivácia po tréningu zbadať tie terčiky a tie výsledky a stále byť potom lepšia, lepšia a lepšia. Uh-huh. Na svojej prvej paralympiáde som bola predposledná. Uh-huh. Možno by to veľa ľudí odradilo, ale mňa to práve ten neúspech nakopol ďalej, uh-huh. že ešte málo trénujem a musím viac tomu dať. Nielen časovo, ale možno aj z tých ďalších stránok. Uh-huh. Lebo šport nie je len o tom, že vykonávam ten jeden šport. Je to samozrejme zábava, musí ma to baviť a to je asi ten základ toho. Ale je tam o tom, že sú tam ďalšie iné veci ako kondička, možno tá mentálna príprava. A všetko okolo toho. Uh-huh. Veľa detailov. Uh-huh. A to ma začalo baviť, lebo som začala objavovať nové veci a skúmať a zistievala som práve na tých zmenách, že toto je dobré, toto je zlé a som si tak razila tie cestičky k tomu, čo je dobré, čo mi vyhovuje a čo ma posúva dopredu. Uh-huh. Marian, ty si z Trenčína, myslím, že to je jediné mesto na svete, kde je toľko držiteľov Stanleyho pohára a to je malé Slovensko a ešte aj nie najväčšie mesto na Slovensku. Ako sa ty dostal k hokeju? Čo teba motivovalo počas tvojej kariéry? No skôr by som povedal, že to je na jednej ulici, že máme. Lebo nie, lebo mesto, podľa mňa v meste je viac tých Stanley Cupov niekde inde, ale ako na jednej ulici, že máme. Aha, okay. Vlastne. Tak to je taká raritka. Ale začal som ako keď som mal 3 roky. V podstate môj brat do 9 rokov hrával hokej a o 9 rokov starší tiež ako hrával uh-huh. hokej, tak som z nejakých jeho šlapajách išiel a postavil ma vždy do bránky pred domom a strelal po mne dne puky a loptičky tenisové, takže som mu to musel chytať. No a postupne sa to tak nejak vyvrbilo, že som si ten hokej úplne zamiloval a tiež veľakrát mal som také obdobie, že keď sa len korčulovalo, bolo to možno pol roka v mojom detstve bez pukov, uh-huh. takže mňa to ma absolútne nebavilo. To som hovoril, nejdem tam, nechce sa mi, nejdem tam. A postupne vlastne zase, keď sa to otočilo na takú tú hru, tak ma to začalo baviť a som v podstate ďalej a vždy som mal pred sebou nejakú tú motiváciu, či už to bola motivácia takého veľkého charakteru, ako to bol vlastne ten Stanley Cup alebo niečo, ale tak boli tam aj také malé tie motivácie, ja neviem, zo dňa na deň, hej, ja neviem, že hráme tento zápas, je pre nás veľmi dôležitý, ja neviem, prišli sa rodičia na mňa pozrieť a také kúsočky,
lebo veľakrát v tej sezóne, alebo čo jednoducho nehovorím, že vás to prestane baviť, ale je to, je to skoro každý deň to isté. Hej, že je tam taká, neviem, ako by som to nazval, ale proste taký stereotyp. Hej, takže vždy som si sa snažil hľadať také malé, malé ciele, aby som si to niečím oživil a aby stále som sa motivoval maličkými vecami a išiel dopredu. Spomenuli sme tu aj rolu rodičov. V čom vám pomohli rodičia, že ste aj začali športovať, dostali pri tom športe, možno, že prešli aj tie dôležité zmeny. Takže v čom vám pomohli vaši rodičia, prípadne čo by ste dali ako message súčasným rodičom tých malých mladých športovcov? Tak mňa rodičia hlavne vozili na tréningy v tých začiatkoch, keď som ešte nemala vodičák a asi hlavne, že sa mi do toho nemontovali nejak. Skôr ma podporovali ma, ale nerobili to, čo súčasne rodičia robia, že snažia sa rozprávať mi trénerovi do tréningov alebo mne do toho, jak mám robiť. Moja mama doteraz nepozná rozdiel medzi malou raškou a vzduchovkou, ale napriek tomu je môj veľký fanúšik a vždy mi drží palce, ale vždy som cítila od nej tú podporu. Áno, čo bola jej úloha, tak to splnila. Keď som išla na preteky, zbalila mi jedlo, spravili sme si také tie rituály, ale nikdy mi do toho nerozprávala, že toto teraz takto robím, tak rob, alebo trénerovi jednoducho odviezla ma na tréning a počkala ma, tým pádom to haslo. A možno aj v tých ťažších situáciách, keď som mala tie horšie obdobia, aj vtedy asi netlačili na mňa, ale len boli vždy takí, tak dozerali na mňa, aby bolo všetko v poriadku. To, čo je ich úloha, je ich úloha, ale prechádzala som si tými vecami viac menej sama a vyvíjala sa sama. Boli tam skôr ako tvoja taká opora, podpora, moc nejak to emočne neprežívali, neriešili, ale skôr to boli pre teba, pre tie veci, ktoré sú dôležité. Áno, áno, boli taká tá technická podpora, taký ten stĺp, ktorý áno, je tam a môžem sa o nich kedykoľvek oprieť, ale nikdy ma do ničoho netlačili ani neformovali v tomto zmysle. Myslím, že to je dôležité, aby to zaznelo dnes, tieto veci. Ako si to mal ty? Ja veľmi podobné, predsa len, ako som už spomenul, že keď niekoho do niečoho tlačíte, tak to môže mať úplne opačný efekt. A v mojom prípade tiež rodičia ma nikdy netlačili do hokeja. Skôr ma tlačili do školy, proste, že škola je prvoradá vždy. A podľa mňa je to tak. Aj dnešný, aj ja keď budem, proste už som rodič, ale vždy škola bude prvoradá, predsa len nikdy neviete, čo sa môže stať, dorastie alebo niekde sa zraní ten športovec, alebo nedarí sa mu, tak musí mať vždy tú druhú cestu, hej. Ja som tiež, v podstate ja som bol prijatý na FTVŠ, takže keby nevyšiel hokej, tak by som možno išiel inou cestou, ale vždy rodičia mi hovorili, že škola je prvorada, potom hokej. No a ja som to mal síce opačne v mojej hlave, lebo ale čo sa týka tohto, mňa nikdy nenútili do toho hokeja. Vždy boli veľkí podporovatelia toho, čo robím a či už môj brat, keď hrával hokej, tak chodili na zápasy, proste neboli to ale takí skalní fanúšikovia, že ja neviem, vykrikovali alebo proste na trénera alebo na nás, že rob tam to, proste išli spozrieť ten zápas a cítil si takú tú oporu, že sú tam a takú podvedomú podporu si tam mal, že sú tam a žijú to s tebou, hej. No a takisto aj po tých zápasoch, možno podobne ako u teba, keď som ja nezačal rozprávať, tak tatko už vedel, že keď som ticho alebo niečo, alebo po nejakom nevydarenom zápase, tak veľmi opatrne a až, že sa nezačal vôbec rozprávať, čakal, či ja začnem nejakú tému, hej. Takže ja som, keď som sa nechcel o tom hokeji baviť, tak proste som sa nebavil. Nikdy to nebolo tak, že čo si tam spravil, hen takú chybu a proste hen to si nemal. Takže tak to vôbec nebolo. No a mama tá
podľa mňa, čo aj počúvam, aj brat mi hovorí, otec, to je, s ňou hokej pozerať, to je katastrofa, lebo ona sa bojí jednoducho. Keď sedí otec alebo brat pri nej a pozerajú hokej, tak ona proste rukami myká a zakrýva si tvár, keď náhodou niekde nejaká potička je na lade, čo sa týka, keď ja som v tom. Takže naozaj si rodičia prežili, ale ja si myslím, že ich to veľmi bavilo a teraz, keď v podstate nehrám, tak musím povedať, že otcovi podľa mňa ten hokej chýba. Určite možno sa na to pozerať určite viac, jak mne. Takže bol aj môj brat veľký podporovateľ a môj, a za čo som im vďačný, pretože bez nich by som asi takú kariéru nemal, ako som mal. Takže je to dôležité, ten support aj byť vždy objektívny, ako keď som začal nejakú debatu o tom hokeji, tak nebolo to len debata v superlatívoch, proste, že sú to moji fanúšikovia podporovatelia, ale keď už sme sa o tom začali baviť, o tom hokeji, tak povedali objektívne, čo si o tom myslia, a proste nebolo to len také, že bol si super, aj keď som proste nebol. Vždy to bolo objektívne povedané, a keď sa mi možno niečo nepáčilo, tak čo povedal otec alebo brat, tak sme si to rozdebatovali a proste prišli sme na to, či to tak bolo alebo nebolo. Ľudia určite v našom prostredí sú vždy veľmi dôležití, či už rodičia, ale rovnako aj tréneri, ktorí nás vedú tým vlastne našim športovým životom. Ako vám pomáhali tréneri počas vašej kariéry? Čo bolo pre vás také najprínosnejšie? Možno aký prístup? Tak u mňa to bolo vždy tak, že tréner má pravdu. Aha. Ja som bola ten, ktorý bojoval, ale častokrát som si potom sama sebe povedala, že aj keď som v tom momente si myslela, že nemá pravdu, tak mal pravdu. Uh-huh. A potom počúvaj ho, som si tak povedala, a niekedy som sa zatiaľa, a aj napriek tomu, že som s tým nesúhlasila, tak som to nakoniec počúvala. Uh-huh. A boli vždy takí tí, ktorí možno suplovali. Ja v tieto mladom veku ešte s pánom Širokým, my sme sa vydali na cestu. Ja som s rodičmi nebola nikde v zahraničí, ale my sme zrazu išli niekde do Nemecka, do Austrálie bez rodičov, s trénerom. A čiže ja som musela mať, alebo on mal za mňa aj nielen tú športovú zodpovednosť, ale aj ako o človeka a o dieťa. Uh-huh. A ja som ho vždy brala tak ako takého druhého rodiča na tých súťažiach, napriek tomu, že bol aj pri súťaži bol ten trenér, ale po súťaži už to bol taký ten aj kamarát, aj rodič, a bola taká pre mňa autorita. Uh-huh. Keďže to už súčasný trenér, takisto to tiež nejakým spôsobom tak funguje, že musím počúvať ho, aj keď niekedy nechcem, ale má pravdu, a tvoríme jeden tím. Uh-huh. Ja bez trenéra, veľakrát sa ma ľudia pýtajú, že čo tam ten trenér robí, že u nás v streľbe vedie to len o tom, že naložím, a to je celý pohyb. Ale v tom športe je naozaj veľmi veľa drobných vecí, uh-huh, a ten trenér je tam veľmi dôležitý. Kdežto aj v tej technickej stránke, aj v tej pomoci do pomoci, a zároveň aj v tej psychologickej stránke. Čiže ten trenér musí byť aj technický, aj nejakým ľudský, kamarátsky, ale aj psychológ. Uh-huh. No, to je rozdiel medzi tým individuálnym športom, uh-huh, a kolektívnym športom. Jednak, že v individuálnom športe si trénera vyberáš, v kolektívnom nie. Ale psychológ musí byť tak či tak. Tam je rozdiel, že on má pod sebou proste 23 hráčov a vo väčšine prípadoch teda musí byť na každého hráča rovnaký. Hej. Uh-huh. Ja si myslím, vo väčšine prípadoch som mal veľmi dobrý vzťah s mojimi trénermi, i keď niektorí tréneri mali trošku iné, nepoviem maniere, ale nejaké také nástroje, aby z tých hráčov vybičovali maximum. Uh-huh. Niekedy to išlo aj za takú hranicu, ale ako sa hovorí, musí si budovať nejakú hrubú kožu, aby si to jednoducho zvládol, nebrať veci osobne, lebo niektorí tréneri to dokážu naozaj prepáliť v nejakých situáciách, ale keď to človek zoberie osobne, tak to nemusí predýchať veľmi dlho. Uh-huh, uh-huh. Takže je to dôležité, aby si ten hráč nejak vybudoval, samozrejme zobral si
toho trénera, čo ti hovorí, ale si to nejak v tej hlave preložiť veľakrát, aby sa to nedotklo vnútorne, lebo potom naozaj na tom mlade bude úplne nulový. Asi tréner potrebuje byť dobrý v komunikácii, ale zároveň hráč alebo teda športovec potrebuje vedieť občas aj použiť nejaké sito na to, čo k nemu prichádza, aby... Tak hovorím, každý tréner má svoju nejakú komunikáciu, ktorou sa snaží tomu hráčovi dať to, aby na tom mlade podal čo najlepší výkon. Na niekoho to platí a na tom trénerovi už je, že aby vedelo tých hráčov, čo na koho platí. Takže veľakrát, proste keď tréner išiel za určitú čiaru a išlo to do nejakého osobnej vlastne nejakej takej persony, že už išlo trošku, išiel do živého, tak veľa hráčov jednoducho proste dokázal hráčom aj kariéru ukončiť. Takže hovorím, tá hrubá koža je veľmi dôležitá a neznamená, že keď tréner na teba kričí, tak ti chce zle. Jednoducho práve preto a ja si myslím, že v športe a nie len v individuálnom, ale aj v kolektívnom ten psychológ alebo taký mentálny kód je veľmi dôležitý. Ja sa pristavím, boli medializované pri tvojom odchode z New York Rangers, že tam nebol ideálny ten vzťah s trénerom Tortorovom. Čo možno, že tebe vtedy prekážalo na jeho buď správaní alebo prístupe? Čo možno aj bolo pre teba také náročné v tom období? Tak ako my sme nemali nejak, že bolo to taký turbulentný vzťah, taký up and down, by som povedal, ale on bol jeden z tých trénerov, ktorý nejakú tú líniu veľakrát prekračoval. Čo týka nejakej komunikácie s tými hráčmi, že veľakrát si pichol do živého, aj nejaké osobné narážky tam boli, ale ja som sa si snažil vybudovať tú hrubú kožu, ale si myslím, že som ju mal. Samozrejme, že aby som si nenechal nejak, keď niečo povie, aby som si nad tým veľa nerozmýšľal a naozaj sa to snažil filtrovať. Určite mali sme trošku aj také, že sme si trošku aj ponadávali a boli sme možno 5 cm nosami od seba, že už to sa schylovalo aj do nejakého fyzického kontaktu, ale jednoducho sme na seba hulákali a aj to niekedy treba. Takže ja som si nechal, on si nechal a tým spôsobom sme hľadali tú takú pravdu v tej situácii, čo sa stala. Ale ja si myslím, že aj on si je vedomý vo veľa veciach, že veľakrát spravil chybu a on bol jeden z tých takých trénerov, čo dokázal proste úplne pušovať tie gombíky a do takých vecí, že naozaj niektorí hráči jednoducho to nezvládli a boli vybavení. Takže tam na to som apeloval, že tú hrubú kožu si treba vytvoriť a proste to nejakým spôsobom filtrovať, lebo jednak samozrejme od toho trénera osobné nejaké narážky by nemali byť, ale keď sú, tak na druhej strane ten hráč musí byť dostatočne silný na to, aby to dokázal filtrovať a aby to neobmedzilo nejaké, nie len na jeho hokejový, nie len jeho hokejové výkony, ale aby si to hlavne nebral domov, lebo veľakrát po tom zápase niekedy, alebo že si človek zoberie domov tie problémy a rieši to doma a trvalo mi nejaký čas, pokiaľ som nejak tými skúsenosťami prišiel domov a dokázal vypnúť gombík, dať off a proste sa venovať len tomu, čo je doma, lebo podľa mňa aj v normálnej práci, keď človek príde domov a zoberie si problémy domov, tak potom to nie je to jednoduché. Ten, myslím si, že ten vypínač, switch on a off je veľmi dôležitý a ten timing, hej, čo kedy mám riešiť, či som na tréningu, na zápase, alebo som doma s rodinou. Myslím, že je veľmi, veľmi dôležité. A hlavne naučiť sa to. Ale no, väčšinou to chce roky. No to áno. Kým to zvládneme. To je zložité v tomto. Dobre, tak počuli sme už doteraz vlastne, že ten šport je vlastne plný zmien. Že aj v podstate športová príprava je o tom, že dosiahnuť v
vo fyzickom tele zmenu. Tento rok, rok 2020, je navyše takým veľmi špecifickým rokom, veľmi bezprecedentným rokom. Prišlo prvýkrát v histórii olympijských hier a paralympijských hier, že došlo k zmene, vážnej zmene, k zmene termínu olympijských hier. Posunuli sa o rok. Budú sa konať v roku 2021 v Tokiu. Veronika, na teba otázka, čo to pre teba znamenalo táto zmena? Ako si to možno vnímala, než to nastalo, ale viselo to vo vzduchu a ako to športovci zvládajú? Najhoršie obdobie bolo vtedy, keď to viselo vo vzduchu. Mm. Či zrušia paralympiádu alebo nezrušia. A vtedy to bolo najťažšie obdobie a nevedeli sme, akým smerom sa vydať, pokračovať v trénovaní. Tou intenzitou už boli aj nejaké tie obmedzenia, čiže čo ako ďalej to bude. Mali sme nejaké plány, ktoré museli sme vycestovať do zahraničia a nedalo sa. Mm-hmm. Čiže boli tam aj nejaké dlhodobé plány, ktoré viseli na vlásku. Ale v momente, keď sa rozhodlo, že paralympiáda sa presúva o rok, tak hneď sme vedeli, na čom sme a podľa toho sme sa aj zariadili. V tom momente možno padol trošku aj kameň zo srdiečka, že jej máme ešte rok. Získali sme k trénovaniu. No a čo bude znamenať tá zmena a ten posun, uvidíme až potom. Ako, ja dúfam, že to bude len k lepšiemu. A aj tie podmienky, ktoré sa nám zmenili pri trénovaní, ja si myslím, že sa tam nejaké zmeny porobili, ale že tam nebude nejaký veľký rozdiel a uvidíme. Napríklad moja netier pláva a nemohla teraz dlhšiu dobu plávať. A chodila, trénovali sme, bola u nás, tak sme chodili veľa von na korčule, veľa sme trénovali skôr kondičku a zrazu potom, keď otvorili bazén, tak povedala, že ona sa cíti, ako keby v tom bazéne bola aj dovtedy. Že aj keď neplávala, robila iný tréning, tak jej to pomohlo. A teraz pred pár dňami spravila nový slovenský juniorský rekord. Napriek tomu, že tie tréningy neboli také, aké mali byť. A to podľa mňa k tomu aj patrí, že zobrala to tak, ako to je. Mm-hmm. A miesto toho plávania začala trénovať nejak inak. A ten úspech sa potvrdil alebo ukázal. A ja dúfam, že to bude takisto aj u mňa, ale samozrejme, ono sa to ukáže až o ten čas a trénujeme napriek tomu, že ten rok bol úplne iný, bez súťaží a udržať si tú motiváciu niekedy nebolo jednoduché. My sme prešli skôr na vzduchovkovú streľbu, ktorá je individuálna, môžeme si to trénovať viac menej v domácich podmienkach. Takže tam sme spravili nejaké pokroky a uvidíme, čo spraví Maloraška, keď pôjdeme na strelnicu a tie výsledky, čo spravil tento rok, táto zmena, uvidíme až po tej paralympiáde, keď sa skončí. Povedala si zaujímavú vec, že tak, ako sa tie súťaže rušili a že vlastne vôbec nesúťažíš a to sa vlastne deje teraz aj v hokeji a jasné, že dospelí ľudia nejako sa s tým vyrovnáme, ale decka nesúťažia dlho a myslím si, že tá práca s tou motiváciou už vrcholový športovec nejako s tým pracovať vie. Aké to môže byť pre takých 10-15 ročných hráčov, keď iba v tom lepšom prípade teda, lebo aj to bolo veľmi obmedzené, iba trénujú. Vieš to predstaviť? No, neviem, no to ty mi musíš povedať, ty si pracuješ. Ale ja si myslím, môj názor, môžem sa mýliť, že pre tých dospelých bez tej hry je to zložitejšie ako pre tie deti, lebo keď má tí muži, keď majú, neviem, tréning, tak tá hra aj v rámci toho tréningu podľa mňa nie je taká zábavná pre nich, ako pre tie deti. Okay. Takže ja to berem skôr tak, samozrejme, že aj tieto opatrenia proste nepridávajú na tej chuti celkovo ani tých detí, aby si to užívali, ten šport, ale treba im podľa mňa vymýšľať všetko možné, aby sme ich dokázali rozosmiať tým pohybom nejako. Lebo tie deti sa potrebujú jednoducho hrať. Bez tej hry to nejde, nemôže proste dieťa prísť na ten tréning a len ho zodrať z kože
a proste dá sa ho zodrať z kože, ale aj s tou nejakou hrou, že odtiaľ príde unavený, ale bude mať úsmev na tvári a podľa mňa dá sa to aj takouto formou riešiť, že bude mať dobrý tréning, ale bude to nastavené, že ho to bude baviť. Ja by som sa ešte vrátil k takým vašim vrcholným okamihom kariéry a možno, že ako tieto okamihy súviseli s tou zmenou. Veronika, možno pre teba asi paralympiáda v Riu. Majo, pre teba by som vypichol možno tu ten Stanley Cup, tu, to play-off, kde si bol najlepší strelec so 14 gólmi. Možno, že aké zmeny ste museli urobiť pred tou paralympiádou alebo pred tým play-off, alebo pred tou sezónou, aby ste tento úspech dosiahli? Bezprostredne pred tou olympiádou v Riu boli nejaké zmeny s trénerom? Ja si pamätám, že ste pracovali samozrejme, aby tá olympiáda vyšla. Bolo niečo, čo si spomínaš, čo vám pomohlo, že naozaj... Tam bolo veľmi veľa zmien, pretože tam sme spolupracovali aj my dvaja spolu a hlavne s trénerom. Ja som dokopala svojho trénera, aby išiel za športovým psychologom, aby aj on vedel, jak má so mnou pracovať, pretože tam častokrát dochádzalo k tomu, že on prekračoval nejaké hranice, ktoré ja som sa tu bránila. A ty si nás práve naučil tomu, jak máme my dvaja spolu fungovať. A veľa vecí tam bolo, napríklad, ak si pamätáš, tam bolo o komunikácii, ak máme medzi sebou komunikovať a nepoužívať zápory. A ja v tomto vidím veľmi veľkú zmenu, že ako mňa to nakoplo a my doteraz to používame a ďalším to radíme, že práve aj napríklad v tej jednoduchej komunikácii je veľmi veľká zbraň k tomu, ako môže dopadnúť ten výsledok. Ok, Majo, ako si to ty mal takých vrcholných okamihov alebo napríklad v tej play-off? No, tá sezóna bola veľmi zložitá. Ja som v podstate bol som v Kolumbuse a tam som mal dve zranenia po sebe, ktoré jedna bola kľúčná, ako som bol na 2 mesiace. Nie, takto. Najprv bolo koleno, som bol na 2 mesiace vybavený. A keď som sa vracal prvý zápas, nejaké štvrté striedanie, hneď zlomená kľúčná kosť, tak ja som bol hotový, proste úplne som bol, tak hovorím si, že tak to už je katastrofa toto, že potom bola aj olympiáda, vlastne tu som nestihol a ešte som vtedy si pamätám, že nehovoril, že keď som po tej operácii mal tú kľúčnú kosť, tak som hovoril, že ja už to proste nedám toľko zranení, ja už sa z toho nevymotám, kašľam na to, zavesím to, úplne som bol už, fakt som bol na dne, že som chcel s tým skončiť a proste bola mojou veľkou oporou a nejak som to začal proste rozmýšľať pozitívnejšie, začal som rehabilitovať a tak som si nejakým spôsobom vizualizoval v hlave. Som si spravil takú nejakú víziu, že ešte to vyskúšam, ešte proste bral som to zo dňa na deň, každý deň som to cítil lepšie a lepšie a potom som vlastne nastúpil zase za Kolumbus, teda keď som sa vyliečil v tej sezóne a už boli nejaké šumy, išlo prestupové obdobie a boli nejaké šumy, že teda že ma idú vymeniť a že LA Kings je jeden z tých tímov, ktorý mal záujem. Tak ja som si to stále v hlave tak proste vizualizoval, že áno, že vymenia ma tam, proste majú dobrý tím. A tak som si tu nejaký ten univerz k sebe nejak privolával, že môže to byť niečo dobré, hej. Tak potom ma vymenili do LA a sa to úplne otočilo 180 stupňov. Začali sme, bol som v dobrom tíme, hrali sme dobre a i keď v prvom kole sme prehrávali 3-1 zápasy so San Jose, ale stále aj to mužstvo malo takú proste vnútornú silu, že nebolo tam cítiť vôbec žiadne pochybenie, že to nemôžeme zvládnuť, že to nemôžeme otočiť. A tak sa aj stalo, otočili sme to a postupne sme išli ďalej a ďalej a stále som to mal proste pred sebou ten nejaký, tú víziu, ten nejaký môj cieľ a stále som sa k nemu približoval a nakoniec sa podarilo vlastne získať Stanley Cup a aj mne sa veľmi darilo v tom play-off a celkovo v tom pôsobení veľej a potom, keď som udržal nad hlavou, tak to bol najkrajší moment mojej kariére a
keď som si to tak potom spätne rozmýšľal nad tým, že pol roka predtým som proste bol úplne hotový a na dne a som to chcel zabaliť. Takže takto sa to nejako otočilo a hlavne tá hlava v tom bola dôležitá, že som proste sa nepoložil úplne a že som to nejako sa znova nakopol a išiel som za tým, že sa chcem dať do poriadku. A v tom momente boli veľmi dôležití tí blízki ľudia a proste ten support, ktorý jednoducho ti dal taký nový impuls, že ešte sa to dá. Takže to bola taká zmena v tom zmýšľaní hlavne. Proste, lebo môžeš ísť, tú rehabilitáciu sa robiť každý deň a môžeš tam proste byť telom, ale nie hlavou. Ale keď tam tá hlava nie je, keď to proste nefunguje, keď je človek úplne že rezignoval, tak to proste nejde. Viackrát ste povedali, že, a to si teraz aj ty, Marian, povedal, že to nastavenie mysle, že aký mám postoj voči tej zmene, ale aj Veronika, aj ty si to povedala, a takisto ľudia okolo vás, že boli kľúčoví v týchto okamihoch, keby ste mohli dať nejaké 2-3 odporúčania, či už trénerom, rodičom, alebo aj samotným športovcom, že teda, čo z vašej skúsenosti vám najviac pomohlo, aby ste tie náročné situácie, ktoré prichádzajú, alebo ktoré si volíte, aby prišli, aby ste ich dobre zvládli? Tak pre tých rodičov by bolo asi to, že najdôležitejšie, že sa nemajú moc montovať trénerom do ich práce, ale majú byť pre to dieťa oporou a možno tiež nebyť moc iniciatívny. Niekedy tá iniciatíva, ako to už tu bolo viackrát povedané, je negatívna. A trénerom zase to, že robia svoju robotu správne, dobre, ale niekedy si musia nájsť cestu k svojim športovcom a niekedy naozaj treba, aby neprekračovali nejaké hranice, ktoré ten športovec nedokáže spracovať alebo vytvárať to zbytočne pre to dieťa alebo pre toho športovca zbytočne prácu navyše, s ktorou sa musí vyrovnať. Mm-hmm. Že možno v tom a zase ten športovec, pre toho športovca, že aj niekedy, keď ten tréner navonok sa ukazuje, že to nemyslí s ním dobre, tak dôverovať mu a počúvať, lebo on je tu práve na to a sú navzájom tak prepojení, že ten športovec je tu preto, alebo je tu vďaka tomu trénerovi a tréner je tu zase vďaka športovcovi a tá spolupráca medzi nimi musí fungovať a musí byť pre ten výkon hlavne. A musia tam ísť niektoré veci do ústrania. Uh-huh. Tak pre tých športov to hlavne v dnešnej dobe snažiť sa, aj keď nemá tie podmienky na to trénovanie ideálne, tak možno nájsť chodničky, kde to možno nahradiť. Ako aj ty si povedala o tej svojej netieri, že keď nemohla plávať, tak mohla robiť iné veci a dá sa vždy niečo nájsť. Ako to nahradiť. Hlavne tam musí byť proste cti žiadostivosť a fakt láska k tomu športu, lebo niekto si povie, no nemôžem ísť na ten ľad, nedá sa, tak nič nebudem robiť, proste nedá sa. Že si spraví výhovorku, že sa nedá. Takže keď naozaj niekto chce a miluje ten šport, tak si nájde vždy cestičku, ako si nahradiť ten tréning alebo nejak sa namotivovať na nejakú tú aktivitu. Za trénerov. Ja nie som tréner, ale takisto podľa mňa budem sa vracať k tejto situácii, aká teraz je, že nájsť možno fakt pre tých športovcov takisto nejaké východiskové aktivity, alebo proste snažiť sa byť nimi a pracovať hlavne s ich hlavou, aby ich namotivovali na správne kroky, na správne cestičky a proste dať im nejakú víziu, že to bude OK, že nájsť proste nejakú, snažiť sa byť možno aj ten psychológ v tom viac pracovať s ich hlavou, ako možno na tej fyzickej stránke. No a rodičia, hlavne
tiež vytvárať deťom prostredie, aby sa hlavne doma cítili dobre a aby predsa len, keď doma veci nefungujú, tak sa to všetko prenáša na deti. A viem, že toto ťažké obdobie je pre všetkých zložité, ale aspoň tým deťom vytvárať prostredie, aby sa cítili dobre, lebo keď doma sa necítia tie deti dobre, tak potom sa nebudú cítiť ani na tých tréningoch, takže a v tom športe, takže hlavne nech je tam taká zdravá, nejaký taký optimizmus, nech tam je vždy, či už na tom tréningu, alebo doma, a verím, že to všetko zvládneme. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste si na nás našli čas. Ďakujeme Veronike Vadovičovej a Marianovi Gáboríkovi. A ďakujeme aj vám za pozornosť. Dúfame, že ste dostali nejaké podnetné a inšpiratívne myšlienky, ktorými budete môcť teraz ďalej pracovať. Či už ste rodičia, športovcov, samotní športovci alebo ich tréneri. Ďakujeme. Každý z nás má v sebe superhrdinu. Nepotrebujeme nadprirodzené schopnosti. Stačí prekonať samého seba. Cieľ je jasný. Nikdy sa nevzdať. Už 25 rokov víťazíme. Slovenský paralympijský výbor podporujú. Viac info na www.spv.sk.